Ahojte, volám sa Peťo, prišiel som zo Slovenska, som medzinárodný študent. Prišiel som do Kanady zlepšiť moju angličtinu a nájsť si prácu. Čo sa týka práce, našiel som si prácu a to, čo som vždycky chcel robiť a kvôli čomu som sem prišiel. Pracujem v podstate na lodi, na jachte a ako mate. Túto prácu milujem a špeciálne v tomto meste. Vancouver ako mesto je úžasné mesto z toho hľadiska, že je to vlastne mesto znamení športu, hôr, pláží, je to proste fakt pecka. Okolo Vancouveru sú v podstate mestá ako Whistler, Squamish a hory ako Grouse Mountain, Cyprus, kde cez zimu sa môžete blázniť všelijakými aktivitami, ani neviem, ani ma nenapadá, čo všetko sa dá robiť. Je to super skúsenosť prísť do Vancouveru a zažiť to v podstate. Prajem to každému, aby si to skúsil a zažil. Čo som spravil na začiatku, v podstate ako sa sem dostať, je to úplne ľahké. Našiel som si agentúru Enjoy Agency, ktorá mi veľmi pomohla dostať sa sem a v podstate bavila mi všetko od školy, cez ubytovanie až cez transport. A týmto cestovým veľmi pekne ďakujem a yeah, I hope we see you there. See you here, bye.